Takto som došiel, ty vole. Akurát na servesu. Akurát na fiestu. Ani marketári nemajú nič. Možno jeden, asi. Ale že fiesta je. Takže pivo dostaneme možno. Pivo bude, pičo. Cerveza. Ty máš vodu. Vodu nechci, máme. Cerveza. Vodku ne. Na Ukrajine som není. Tequila. Gin. Rum. OK. A môžeme ísť ďalej, pičo. No, jede to, pičo. Čo tu bude, one? Toro? Toro asi ne. Ešte že, pičo. Super Maria. Tam je lepšia liečebňa, pičo. A tam sú ovce, ne, pičo. A barana nemajú, pičo. Barana nemá.